se rozmawia na jedným čase v PD. A pokiaľ budem mať bugy ako v minulej epizóde, tak si to kurva celkom dozužijem do piče. Lebo čo to bolo minulú epizódu do piče. Come on boys, you're lagging. It's this bloody hemp. Lieutenant. Aye, sir. The Commodore fears a revolt is nigh. His orders are to sink every goddamn pirate ship now anchored in that harbor, tonight. It's by the governor's wishes, sir. This is a direct order, soldier. You will take position on the grounded galleon and await the Commodore's further orders. Is that clear? Aye, sir. The conniving bastard. Someone ought to slit the Commodore's throat before he gets a chance to bark those orders. You think so? Dead in the water, otherwise. All right, I'll kill him. Your brains are baked. I won't take no part in killing the Commodore. Not one of the King's men. We can't risk our good fortune. I'll be waiting for you. Je ďalšia sledovačka, ako prekvapuje niekomu. A ja musím prestať robiť zvuk. Čo to zo mňa akurát vyšlo? Proste to... Lebo to znie vážne celkom dosť... Guten Morgen, celkom mi pomôžete. Otázka je, sú tieto čierne štetky dostatočne... to nemá byť typu, že je to rasistické, že im preto hovorím, že sú to štetky, ale kvôli tomu, lebo sú fakt čierne. Prečo silou mocou pro... Opovaž sa. Kam to ma nemôže vidieť? Ty skurvy syn! Proste ten kokot ma zostrelí. A dosť. Čiže druhý pokus. Ako hej, nemal by som ísť sladké pred nahrávaním, lebo som potom strašne zbytočne agresívny. Počkaj, máme dve uspávacie šipky, čo sa nám hodí. A do piče. Ne. Ako hej, vyslovíme to na rovnako, keďže zoberiem do úvahy... Veď typu... Išli to tí skurvení vojaci prešetriť. A tie čierne štetky by mi boli jak si na nič. Alebo v respektíve tanečničky, alebo zabudol som, čo to sú. Nazvime ich pôvabné pracovníčky a ne... ...ženy, ktoré si zarábajú pohlavným stykom za peniaze. Dobre, zatiaľ to vychádza... Ako ja som hovoril v minulej epizóde, že to šťastie ma skrátka opustí. Čiže ten typ, čo ma videl, zaspal, to je nice, ale potrebujem ešte a... Ne, ani piču, ani pi... Ne, nope, nicht, nem, piču, preč. Dobre, stále vidím si... A do piče. Kurva!
Ok, to znaczy ja wysoką ciężkę, nie, że nie. Sam raczej są taki jebnuty, ja nie przyjmuję si mako prekazom. Ja sam zbudował właśnie, że tylko kokoci se właśnie otaczają. Ani piciu. Hlavnie sa nie otaczaj, okej? Okay? Ja sa asi posorem. Ani hovno. Povedal som ani hovno, je ti to jasné. Výborne, teraz prísť stratím síl, že? OK, vidím ich. Kam však ich vidím, bože, prečo to stresuje táto hra? Prečo vás skrátka musí srať? O, double, to som dlho nespravil. Vidím ich, vidím ich. Počkaj, musím štít. A do piče. Ani piču, ani piču, ani piču. Kam pokiaľ mi to vyjde, tak som najväčší laker. Moment. Tu piče. Zajebalo. OK, vidím ich. Nevidím. Dopi... Naserte si kokoti, Seva. Oni nemôžu za mnou skočiť. Berem späť. Jebe! Ako hej, nevidím ich, ale vraj som ich videl. Díky za jeden ľudský štít. Vidím ich. Prečo sa musím priblížiť? Ja som tak čakal, že ja skapem. Do skurvene... Nedá mi to od začiatku, prosím, nedávaj mi to od začiatku celej tejto skurvenej misie. Prosím. Ja som taký šťastný, že tá hra má ma celkom rado. Jak aj spomínal som si, že by som niekedy mohol... ...nainštalovať Ghost Recon Wildlands. Keď budem mať miesto ako... Hej, tá hra je celkom podľa toho, čo som videl... Ani tak nie, že nezáživná, ale veľmi jednoduchá. No skôr, keď zoberiem do úvahy hru Ghost Recon Breakpoint. Táta te vidí. A do piče. Aha, teraz ho nemôžem použiť ako ľudský štít, hej. Kurva fix, kurva fix, kurva fix, kurva fix, kurva fix, kurva fix, kurva fix. Vidím. Dopíše posledná sekunda. Pasta? Ja nie som Foster z Far Cry 3.
aka Svarta. Ja padám. No ale mám pocit, že aj niekto iný padal do mňa. Ako hej, robí sa tu celkom veľká skurvená spúšť, ale ostatní si to proste nevši... Oni sa aj tak trafili! Á, to sú kokoti. Ja som si hovoril, že idem asi až moc blízko. Ako nevadí, no. Áno, tak. Kamo, taký premárnený talent, asi mi zdrhnú, že? Táta te vidí. Počkaj, je ma na piču počuť a vlastne som teraz pridal zvuk. Ja... Tak si rameno vykúbiť nemôžem. Ako hej, nevidel som ich, ale vraj hej. Čiže tohto asi ani nemusím loknúť, čiže raz, dva, tri. Kam povedal som raz, dva, tri. Môžeš ho proste kuchnúť. Ja ho za... Ja sa fakt z neho posieram. Má si jednu jedinú robotu. Nope. Ani piču. Dobre, tak asi piču, hej. A do piče. Edvard, mohol by si dokončiť to... To je kokot! Doslova... Som stačil klávesu, aby... sa radšej vyjebal na to zabíjanie, lenže nie, Edvard si povie, on to dokončí. On to má absolútne piči, že by mohol... urobiť niečo normálne. A do piče. Kamo, ani... Do piče! Ja som taký idiot! Ešte že áno. Ešte že áno. No tak, rýchlo. Kuky kuk. Kuky. Aha, teraz ich stratím, že? Ale hej, ďakujem, že mi napísali, že keď majú okolo sebu žltú, tak sú cieľ. Ako za to hranie niekoľkých Assassin's Creed by som na to neprišiel. Čo som ich hral asi, počkaj, Assassin's Creed 2, Brotherhood, Revelations 3, Liberation, áno, bohužiaľ, Liberation som hral, lebo som si myslel, že to bude dobrý Assassin. Vážne teraz mi nabehlo, že Ubisoft vysiela naživo na Twitchi. Tak môžem aspoň napísať, že prečo sú takí koko... vlastne... Vážne si veľmi Ubisoft. Perský princ je fakt super hra, užil som si úplnými dúškami. A milujem tú hru. To boli časy, keď Ubisoft za niečo stal. Teraz je to Bugisoft. A majú hernú platformu... Upay. Aspoň sme nezleteli dole.
On ho prostě nekuchne. Teraz mi je to jaksi na kokot. Já ho zabijem prostě. Edvard, ty si taká kopa sračiek. Prostě on zrazu nemůže zoskočit dole a chuchnout toho pod ním. To by bylo moc veľa roboty. Lebo si Edward zrazu povedal, ako... ja sa celkom bojím výšok, OK? Ja mám celkom fóbiu z výšok. Nepozrú sa teraz hore, že? Aha, ale za to kokot mama na mužko. Ja nie, že stav konfliktu, že žltá sú ostražitejší, červená sú v pozore, alebo ma skrátka chcú zabiť. Skoro. Kuk. Ako hej, páči sa mi to, že tí nepriatelia nemajú periférne videnie. Lebo tá hra by bola asi ťažšia. A tak. Nemám na to celý deň. Díky za spoluprácu, ale... You violated the law. Takže takto. Edward, môžeš ho proste kuchnúť? Nie. Edward je proste kokot jebnutý. A ešte aj strasa... Ja to fakt jeb... Vidím ich. Dojeb ho, dokúchaj ho. No tak. Kto to mi hrá do kariet? Ako hej, za dnešnú epizódu už to hovorím asi tak. Ale... Mám zabiť Commodora Chamberlaina, tak to si už neviem, kurva. Starý skurvý syn. Jaj, clear shot? Tak si ho uži. Vypadla mi nota, o čom som rozprával, čak nasra. Takže takto je. Raz, dva, tri, s prostými slovami nešetrí. Skill úplne na kokot, ale aj... vypadla mi to a došli všetky rýmy. Eminem zo mňa asi nebude. Počkaj, aké mám vedľajšie misie? Zo vzduchu? To by malo ísť ľahko. Vedľa. Alebo respektíve nemajú tí kokoti dostrel, čiže... mi to vyhovuje. Poď. Ako ja chcel by som dať po dlhšej dobe 100% synchronizačku. Nebudeme sa k tomuto vyjadrovať, OK? Keby sa mi tak pýtal, robil som to na schvál. Ale hej, aspoň to je musím robiť oznova. Drž piču. Ako je to prostredie mi trochu pripomína prostredie z Far Cry 3.
Aj keď, hej, loď Medusa vyzerala trochu inak ako vo Far Cry 1, tak vo Far Cry 3. Dobre, teraz to už vyjde, teraz to bude maximálne unáhlenie, presne ako som si myslel. Lebo som greedy čurák, zbrklý a všetko možné. No a všelijaké zlé vlastnosti. Ako Edward, už ma začínaš. To je už fakt čurák. On nemôže proste vyskočiť, respektíve spod tej sieťke, preskočiť, vyšplať sa hore, následne skočiť z tej veci, ktorej mi vypadlo, vypadlo absolútne, ako sa volá. Počkať, stážisko, alebo počkať, stáž? Tak nie. Keby zletel, tak by som sa asi fakt celkom nasral. Ako myslel som, že keby zletel presne niekam na loď a rozbil sa ako najväčšia piča, ale ako hej, mohlo to dopadnúť horšie. Chamberlain, než netušiť. Inak toto bolo na schváľovke, lebo som chcel vedieť, že či preskočí takú diaľku. To nebolo typu, že urobil som tú istú vyjebanú chybu druhýkrát z dôvodu mojej nevedomosti a toho, že sa nedokážem poučiť. Čiže OK, hra. Chcem 100% synchronizáciu. Už mám 90% z toho, že som z úkrytu zabil troch mamrdov. Čiže pokiaľ hra bude ku mne dobrá, čo pochybujem. Má zmysel to komentovať? Proste fakt má zmysel to komentovať? Lebo ja mám pocit, že asi kurva nie. Ja nič. Kamo, opovaž sa. Ne, nevidíš ma, opovaž sa. Zbudiť ho si akým spôsobom na mňa pozornosť. Ani piču. Ale kam chcem skočiť za predpokladu, že sa nechcem zabiť? Ale to fakt nič nie je proste. Žiadne žeby. Ako aj keby to bol perský prínes, tak sa mu šmykne a rozjebe si papulu. Ale on sa tu prechádza. On sa síce prechádza, ale mi to kokot platne. Edward, môžeš, mal si niekoľko šancí ho proste jebnúť z vrchu. A môžem ťukať to skurvené ľavé myšítko. Kámo, máš jednu jedinú úlohu, zoskočiť z tej skurvenej vrchnej pičoviny a proste ho zabiť. To je doslova jediné, čo máš spraviť.
Poď, poď, poď. To je kokot! On ho minie! On ho minie! Ja končím. A syphilis clouded your mind. Why scratch and claw to protect such squalor? Your parasites feeding off the industry of honest men. Much like King George in that respect. Know your place, peasant. You may have taken my life, but you have not improved your own by any measure. Does some purpose keep you talking? If not for that heathen, Governor Rogers, I'd have seen you hanged from your own cross trees. Worm. All of you. Mohol som mať 100%, lenže nie, Edward si povedal, že skrátka on zabije toho za ním. Nasrať. A nasrate si aj vy, kokoti. Takto aspoň si to užijem, okej. Okay. Zabite všetkých týchto skurvisinov. Papá. Je vás veľa, nemôže niekto vystrieť, aby som ho mohol použiť ako ľudský štít. Ako hej, najlepšie by som túto lodičku vykradol, ale... Proste si povedali, že nie. Bajdej, mňa si nevšímajte. Iba jedna strela. Prečo to nemôžem zapáliť? Ako jedná, že by som s touto loďou odišiel, lenže to by som... Takže to by som sa potom vysral na moju milovanú kauku. Ako hej, tých výbušných barov bolo tu celkom do... Ja som kokot. A celkom asi rád, že to nešlo proste zapáliť, ako možno išlo, lenže... Neviem, akú ikonu som mal dať. Ale hej, našťastie je tu celkom dostatok munície, keďže sú tu všetci tí kokoti mŕtvi. Počkáme sa na 6. sekvencii, ja som myslel, že sme na 7. Sem a... Jakže rýchle cestovanie nedostupné. Takže kvôli tomu, lebo plávam vo vode na vlastnú pesť, alebo kvôli čomu. Zakázaná oblasť. Toto je celkom dosť zapeklitá situácia, chlapci. A dejú sa tá všetky možné pohľavia, ktorých je neviem koľko, ale... Ja vlastne nemôžem povedať názor, aký mám názor na tie rôzne pohľavia, lebo by mi zrušili YouTube kanál. Už? Jakže to nie je stále dostupné?
something wrong, I can feel it. Ach, bratrze. Ja to nejaká vedľajšia, ale na tu teraz serem. Ako hej, mohol by som dať nejakú vedľajšiu úlohu. Keďže robím iba stále hlavné, ale hej, ja som človek, ktorý povie, že dá nejaké vedľajšie. Pardon, potom sa na to úplne vysere. A snaží sa silou mocou tú hru dohrať. Už tam skoro som. Ano, Edward, rob proste opičí krúžok. Proste krúžok toho, ako sa šplhajú opise. Ako hej, keď mám čas, tak som si povedal, že prečo nerobiť dneska 3/4 hodinovú epizódu. Povedal som sa dneska, že po 35 minútach to utnem a potom, že... A táto hra ma baví, aj keď som sa pri nej nasral, tak prečo nie? Sekvence 7, ohnivá loď. Commodore's dead, are we ready? We're close. We've got a problem with the galleon, there's a couple of dozen. Bloody hell. You'd raise a cloud here, lout! You sat on enough gunpowder to blow New Providence off its rocks! Lay off me, mate, I'm well chafed. As I was telling, squad of lobsters has commandeered our galleon. We're gonna have to clear it out before we use them cannons to blow the blockade. Stay near the fire ship, Captain. Keep it afloat. Ja aj escort. Použite moždíšk... Počkaj, čo? Použite moždíšk k potopení lodí 3. Použite sody k potopení lodí. Whatever. Ako hej. Pôvodne som chcel hrať Assassin's Creed, ale... Residenta, ale povedal som si, že... Nechcem byť, nechcem, aby sa mi tie hry zhnusili. Loď číslo 1, pôjde... Počkaj, čo? Nepôjde papa? Loď číslo 2, pôjde papa. A už iba jedna loď. A do piče. A táto loď pôjde... Tá kurva sa tomu vyhlá. A nemáme žiad... Ty skurve, poď sem. Tá kunda mi to celá dojebala. Si môžem dať 100% synchronizáciu v nejakej misii, okrem takých misií, ktoré sú typu že sa to nedá že si Ubisoft proste povedal nemôžem. Je to jednoduchá misia, tak nie sú tu žiadne vedľajšie úlohy, ktoré by ste mohli spraviť. To má poser. Užite si sudy. Aha, tak oni sa rozhodli sa im vyhnúť. Dopi... Ja, to nie je naša loď, čiže safe. Môžem niekto vysvetliť, keď ja som zobral tie mortyr gun. A použite súdy k potopení lodí. Ja môžem ich použiť, čiže jedno, keď do nich potom strelím. Fire!
spojený s Jemrtev. Ako aj na chvíľu som sa zdakol, že som strelil tej gule do svojho, ale... No proste spojený s Jemrtev. Nevymaže mi to, to čo mi pomáhalo na plnú synchronizáciu, že nie. Ohľadom tej plnej synchronizácie, choďte do piče. A tak hej, mortier sa hodí za každých okolností, čiže... Prečo nie, hej? Jak miss damage. Prečo môže ukazovať životy na tej lodi? To mám akože tu odkryť vlastným trupom. Ale ku... Ja to chcem otočiť a proste hodiť sudy a miesto toho... Ja sa tak sám zo seba asi poserám, to nie je možné. Ako je, zasmiem sa, pokiaľ to teraz vyjde. Wolverine? Ako je, X-menom moc ne... Áááá, ono tie životy vlastne ukazuje, lenže ja som slepý, že to ukazuje v ľavom hornom... A nie, piču. Prečo nezasiahne to aj tú loď, ktorú mám... ...defenzovať? Opa. To si robíte, piču, že? Dobre, to sú sivoši a my potrebujeme dať tu nejaké pastičky na blbečku. Video z roku 2012, by the way. Ale no tak. Som aj tu vedľajšiu, že... Ja som mal robiť tú vedľajšiu misiu. Je aj preto ohnívá loď, lebo tá loď sa volá Royal Phoenix. A.k.a. Kráľovský Fénix. Aj keď Royal, všetko Royal znamená kráľovské, alebo nie? Otázka pre dnešné video, aj keď som sa nikto nedostal, čiže mi to môže byť jedno. Čiže ja som zničil loď na prvý výstrel z mortíru. Aha. To ako poteší. Ešte raz, prečo sa tá loď rozhodla, že pôjde na vychádzku. Respektíve na... plavbu okolo mora. Ako hej, naša loď je celkom OP, čiže môžeme kľudne naraziť trupom do niekoho. Respektíve nárazníkom, alebo ako sa to volá. Kamu, ale tam je mapa pokladu, čiže... Má to celkom serve. Ale zatiaľ to vychádza. O pár sekúnd neskôr.
že to asi nejhoršia eskortovacia misia, ako som kedy robil. Ja som sa zlakol, že ja som trafil zase vlastných do piče. Ako hej, mohol som si zahrať GTA 4, lenže teraz jak hrám tú mafiu... Ja ho zabijem. Ja ho fakt zabijem, toho debila. Ja ho tu bránim, chvíľu nedávam pozor a zrazu sa rozhodne... Proste odbočím, proste len tak odbočím úplne niekam do piče. Ten kapitán je fakt kokot. Level 60, to ste sa posrali. Toto je zlé, toto je veľmi na piču. A preto ohnívá loď, lebo proste spravila Anela. Tak hej, pozeral som kompiláciu trollingov Forsena na PUBG a... To je celkom sranda. Už sme skoro tam. Keď sa dojdem, tá misia skončí, že? Že? A mighty mess there. Burn your bastards! The burning of your ass, goblin! Prancing about like they took a prize. Tí piráti zneli ako keď v Angry Birds spravíte nejaký level. Nebodaj. Nebodaj som dokončil ďalšiu sekvenciu. About Nassau and Blackbeard flying the coop. Well, we'll see about Thatch. Vane's off to see him now, and I'm following soon. This is what's left of your experiment in democracy. Aye. We do as we please here, and we take our time doing it. But for Christ's sake, Edward, don't anything but the stink of riches wrinkle your nose. What's got into you, man? Reality, mate. Reality. See that you ain't pulled into the drink by this drowning rat. Oi! I've lived longer than most men who trod this path. Okay. Že teraz som pozeral IGN Assassin's Creed 4 Black Flag Guide, lebo som chcel vedieť, že koľko sekvencií má táto hra. Má ich 12 a my sme teraz na... Vraj 7, ale tým pádom by to asi mala byť 8, I guess. Čiže okej. Tuto by som to pre dnešný let's play na hru Assassin's Creed 4 Black Flag ukončil. Ako mohol by som spraviť hodinovú epizódu, ale... Takto, na to nemám energiu, nervy, výdrž a... No proste, nechce sa mi pokračovať v dnešnej epizóde. A pochybujem, že by sa nám to chcelo... ďalej sledovať. Čiže
Niče si PS5, čo sa mi ľúči. Edward, máš sa vyšplať? Kam sem epický koniec? Serus.